Festival Slovensko v Bratislave je festival tradičného remesla. Je to prezentácia všetkých výrobcov z celého Slovenska, ktorí budú prezentovať tradičné remeslo. Ľudia si budú môcť, teda návštevníci si budú môcť vyskúšať to remeslo, vidieť tie tradičné remeslá, ukážky, ale aj na vlastnej koži vyskúšať či už hrnčiarsky krúh, alebo iné, alebo kováčske remeslo. Na festivale bude viac ako 100 remeselníkov, bude to prezentácia viac tradičného i menej tradičného remesla, budú to keramikári, kožiari, kováči, tkáčky, čipkárky a iné rôzne remeslá.